Dostal si nožík. Tam Aha. zaspali mu jebe na hlavu. Gambler čo volám, že čo? mi tu píše, že Hondu. musím čakať Dobré 2 dní, ránko. čiže to je zbytočné riešiť. Koko. Rest, chápeš? Je to čo spravil? Nespí. Zoberte jedného ešte. Bože, niečo sa stalo. Ja si idem zapaliť, ja to jebem. Čo robíš ty kutná, ty oni? Počúvaj, diaľnica D1. Ten debil, on, kúkaj čo robí. On je trochu v piči. Čo je? Však nič nevypil z tej vodky, že Gambler, nechaj tak, potom sa dohodneme, lebo Gambler musím čakať 2 dní. Oj, chceš tu donajti, ty kokot. On vypal z tým, či čo je to? Ten už sa stával, už vylieza, hen. To len hrá, on ani nevypil z vodku, však vypil tam je 3 štvrte. On je herec, on je strašný herec, pozri. Pozri sa, tam je 3 štvrte plášky ešte. Tebe Oscara treba dať, kokot. Počúvaš? Však sa pozri na tú plášu, tam ešte 3 štvrtky.